poslednej dobe sa veľmi veľa hovorí o bezpečnosti niektorých vakcín proti ochoreniu COVID-19. Veľa sa diskutuje o spojitosti medzi rizikom aj závažnejších nežiaducich účinkov, napríklad ako sú trombózy. To, že sa o tom hovorí a to, že sa tieto možné rizika vakcín prešetrujú, je samozrejme len dobre, pretože svedčí to o tom, ako je celý systém dohliadania na bezpečnosť vakcín citlivý a že našou prioritou pri očkovaní proti ochoreniu COVID-19 je jednoznačne aj zaistiť bezpečnosť očkovaných. Na druhej strane treba si uvedomiť, že ochorenie COVID-19 naozaj zo sebou prináša veľmi vysoké rizika veľmi závažných zdravotných komplikácií, a to nie len u starších a chronicky chorých, ale aj u mladších pacientov. Je spojený s veľmi vysokým rizikom vzniku trombózy a embolie, je spojený s rizikom vážneho poškodenia plúc alebo srdca. A dnes už vieme, že asi 30% ľudí po prekonaní ochorenia COVID-19, bez ohľadu na to, či museli alebo nemuseli ísť do nemocnice, sa viacej ako 6 mesiacov po tom, čo ochorenie prekonali, stále necítia dobre a majú chronické príznaky. To riziko vždy treba hodnotiť v kontexte benefitu. Treba si uvedomiť, že tie trombózy alebo tromboembolické príhody po vakcinácii sú na úrovni 1000%, možno menej. A naproti tomu, keď porovnáte riziko iba úmrtia, nebavím sa o ďalších komplikáciách, ktoré zo sebou COVID-19 prináša, že bavím sa o úmrtí, tak to je okolo plus minus 1%. Možno trocha menej niekde, možno niekde trocha viacej, ale povedzme, že plus minus 1%. Čiže Európska lieková agentúra prešetrovala spojitosť medzi trombózami a očkovaním vakcínou od firmy AstraZeneca. Jej stanovisko v podstate znelo tak, že je možné, že trombózy sú veľmi zriedkavým nežiaducím účinkom očkovania touto vakcínou, ale stále platí, že benefity, ktoré očkovaním môžeme získať touto vakcínou, sú ďaleko väčšie a ďaleko prevyšujú toto riziko. Čo to v podstate znamená? No, znamená to v podstate presne to, že síce s očkovaním môžu byť spojené isté rizika nežiaducich účinkov, ktoré sú naozaj veľmi, veľmi malé, respektíve tie nežiaduce účinky sa vyskytujú veľmi zriedkavo. Na druhej strane máme tu ochorenie, ktoré je spojené s veľmi vysokým rizikom závažných zdravotných komplikácií a aj s pomerne vysokým rizikom smrti. Vieme, že riziko úmrtia na ochorenie COVID-19 je v priemere niečo okolo 0,5 alebo 1%. No a keď dnes už vieme, že s ochorením COVID-19 zrejme budeme žiť dlhší čas a je veľmi vysoká šanca, že sa skôr či neskôr s koronavírusom stretne v podstate každý, je o mnoho bezpečnejšie sa dať zaočkovať a stretnúť sa s koronavírusom očkovaný, lebo vtedy máme riziko, vtedy máme istotu, že keď sa koronavírusom nakazíme, nebudeme musieť ísť do nemocnice a tomuto ochoreniu nepodláhneme, ako v podstate podstúpiť alebo zahrať si tú ruskú ruletu s koronavírusom, ktorá môže spôsobiť závažné poškodenie zdravia a nesie so sebou aj relatívne vysoké riziko smrti. Určite sa stretávate aj s tým, alebo teda čítali ste v novinách a zachytili ste správy, že niektoré štáty prestávajú očkovať AstraZeneca alebo zvažujú, či budú očkovať iba určitú populáciu, povedzme nad 50 rokov alebo nad 60 rokov Astrov a mladších niečím iným. Treba niektoré štáty dokonca pozastavili očkovanie AstraZeneca. Treba ale povedať, že musíte sa pozrieť na celý ten kontext a sú štáty, ktoré si to jednoducho môžu dovoliť. Príkladom môže byť Austrália, ktorá nemá žiadny koronavírus, takže si povedali, že chvíľu počkajú, nazbiera sa viac dát,
potom sa rozhodnú. Sú tu iné krajiny európske, ktoré sa takto rozhodli, ale ešte raz, môžu si to dovoliť. V čase, keď na Slovensku ešte stále napriek zlepšujúcej sa situácii umiera skoro 100 ľudí denne, každé ďalšie takéto čakanie len zvyšuje, že tých ľudí bude 100 denne ešte veľmi dlhú dobu. Na druhej strane máte krajiny, ktoré očkujú AstraZeneca milióny ľudí. Veľká Británia, 20 miliónov ľudí mala pred mesiacom zaočkovaných. Ďalšie milióny ľudí plánuje ešte zaočkovať AstraZeneca. Z tých 20 miliónov ľudí malo reportovaných tromboembolickú príhodu približne 25. Áno, v podstate, ak by sme teraz minuli všetky vakcíny od AstraZeneca, ktoré máme na sklade, tak je pomerne vysoká šanca, že by sme sa nestretli so žiadnou tromboembolickou príhodou, ktoré by takéto očkovanie vyvolalo. Na druhej strane, dennodenne sa tisícky ľudí nakazia ochorením COVID-19, čím riskujú riziko vážneho poškodenia zdravia, chronického covidu a podobne. A z nich stále desiatky za deň zomiera. A naozaj teda môžeme len súhlasiť s tým, že to, čo nám táto vakcína dáva, je ďaleko viacej než to riziko, ktoré zo sebou prináša. Najkrajším príkladom možno toho, že AstraZeneca je v podstate rovnako bezpečná ako všetky ostatné vakcíny, aj keď špecifická, je to, že sa dal zaočkovať nemecký prezident priamo pred kamerami. Ja žiadny ďalší príklad nepotrebujem. Ono v podstate vyčkávanie na to, kým príde na radu nejaká iná vakcína alebo kým si budem môcť vybrať vakcínu, je naozaj spojené s tým rizikom, že medzi časom môžem dostať COVID, čo samozrejme pre mňa nemusí dopadnúť dobre. Preto je naozaj luxus, že sa môžem zaočkovať dnes a mám istotu, že ak sa s covidom stretnem, tak nebudem potrebovať ísť do nemocnice a nezomriem. Čo nám súčasné vakcíny dávajú, je to, že si konečne môžeme vydýchnuť. Môžeme sa nadýchnuť a môžeme získať čas na vývoj ďalších vakcín, na skúmanie covidu a pochopenie ochorenia a možno konečne nájdeniu aj liečby ku covidu, ktorý momentálne neexistuje. Veľa sa diskutuje o tom, že niektoré vakcíny môžu mať na papieri väčšiu účinnosť, alebo ich štúdie dopadli tak, že priniesli so sebou vyššie percento ochrany pred nákazou koronavírusom. To je samozrejme pravda. Avšak dnes už vieme, že každá z tých vakcín nám vie zaručiť to, že ak som zaočkovaný a ubehlo dostatočné množstvo času na to, aby sa mi rozvinula imunitná odpoveď a stretnem sa s koronavírusom, tak je takmer isté, že nebudem potrebovať ísť do nemocnice a je takmer isté, že tomuto ochoreniu nepodláhnem. A to je vlastne ten najväčší benefit a ten najväčší prínos vakcín. A to dnes môžu v podstate zabezpečiť všetky vakcíny, ktoré sú u nás registrované.